Veľmi smutná správa zasiahla celé Slovensko. V pondelok 5. decembra v neskorých večerných hodinách dotlklo srdce legendárnej slovenskej herečky Márie Kráľovičovej, ktorej nikto nepovedal inak ako Marína. Herecká diva, pravá dáma s noblesou, eleganciou a nezameniteľným úsmevom. V roku 2016 sme mali to šťastie stretnúť sa s ňou osobne, keď sa práve ona stala čestným hosťom a patronkou 12. ročníka divadelného festivalu Dotyky a spojenia. A nestalo sa tak náhodou. Božská Marína práve u nás v Martine, na doskách, ktoré znamenajú svet, odštartovala svoju dlhoročnú hereckú kariéru. Tu som začínala ako herečka, tu som sa narodila pred 70 rokmi. Ako herečka. No, tak bolo to veľké kultúrne mesto. Matica, slovenský spevokol, kopa múdrych chlapcov, žien. Takže proste to bola moja Sorbona. Ja som si uvedomila, ako som sa s ľuďmi stretala, že naozaj tento Martin, turčiansky svätý Martin, je stále veľmi kultúrne mesto, pretože ako som išla po meste, všetci ľudia vedeli, že je tu festival, že sú tu dotyky. Hovorili, vy ste na dotykoch. Tak som si povedala, toto mám rada, takýchto múdrych ľudí. Marína Kráľovičová, národná umelkyňa, bola veľkou milovníčkou života, bola vždy pozitívne naladená a celý svoj život s láskou a nadšením oddaná divadlu. Svoj život prežila v rolách a na javisku. Členkou Slovenského národného divadla bola celých 74 sezón. Som strašne rada, keď toto najstaršie umenie divadlo tečie nepretržite stáročiami a že robí ľudí šťastnejších. Excelentná, uznávaná a národom milovaná herečka navždy odišla do hereckého neba vo veku 95 rokov. Čest jej pamiatke.